Čo sa stane, keď stlačíte execute? Rozmýšľali ste niekedy nad tým, čo všetko sa deje v SQL serveri, keď napíšete nejaký príkaz a stlačíte F5? Aktuálne pripravujem sériu krátkych videí venovaných práve SQL serveru a vykonaniu SQL príkazov. Videá budú rozdelené do jednotlivých sekcií podľa architektúry SQL servera, kde sa práve daný SQL príkaz pripravuje alebo vykonáva. Témy týchto krátkych videí budú nasledovné. Exekučný plán. Prvá časť bude venovaná kompiláciám, rekompiláciám, výberu vhodného exekučného plánu, kedy nie je možné existujúci exekučný plán použiť, rozdielom medzi ad hoc a prepared exekučným plánom, vysvetlím pojmy ako plan cache pollution, ako ovplyvňujú exekučný plán jednoduchá a nútená parametrizácia, ako vieme dohľadať alebo odchytiť exekučné plány. Vykonanie príkazu. Prejdeme si kompletne vykonanie príkazu cez všetky operátory v nejakom konkrétnom exekučnom pláne, cez jednobláknové alebo paralelné načítanie dát, či už sa jedná o scan alebo vyhľadanie v indexe. Následne si ukážeme spájanie dát z viacerých tabuliek, prípadne indexov pomocou joinov. Zámky a čakanie na zdroje. Keďže SQL server využíva viacero aplikácií naraz, prípadne sa na SQL server pripája veľké množstvo používateľov, vždy dochádza k čakaniu na zdroje. Práve tretia časť bude venovaná lokovaniu, blokovaniu, deadlockom a batch štatistikám. Transakčný log a ukladanie dát. Ak SQL príkaz, ktorý modifikuje dáta, už nemusí čakať na zdroje a dobehol, je potrebné túto zmenu dát uložiť. Ako funguje zápis do dátového súboru či transakčného logu, ako je zabezpečená konzistentnosť dát, či sa zápis do logu odvíja od recovery modelu, to všetko bude súčasťou štvrtej témy. Analýza výkonu SQL servera. Keďže už vieme, čo sa deje od spustenia príkazu až po zápis dát, v poslednej časti sa pozrieme na problémy, ktoré môžu nastať v jednotlivých krokoch vykonania príkazu, od častých rekompilácií cez nadmerné načítanie dát, cez dlhé čakanie na prístup k dátam, až po príliš časté zapisovanie do transakčného logu. Všetky videá budú voľne dostupné na mojom YouTube kanáli.